Vítajte v obci Kysak v záhradkárskej oblasti, kde si spolu pozrieme túto nádhernú drevenú chatu, ktorá čaká možno práve na vás. Neďaleko obce sa nachádza aj vodná nádrž Ružín. Inžinierské siete máme elektrínu, vodu, kanalizáciu pred pozemkom a žumpu. Chata sa predáva kompletne zariadená, vrátane záhradkárskeho nábytku, grilu, dreva. Ako môžete vidieť, chata je pripravená na okamžité užívanie. Spojenie do Kysaku je možné autom, autobusom aj vlakom. Táto chatová oblasť sa nachádza do 25 km od mesta Košice a do 35 km od mesta Prešov. Ak chcete kúpiť chatu v tejto nádhernej prírode a užívať si relax ešte toto leto, neváhajte a kontaktujte ma, kým je ešte voľná.